Svet Viva. Už po stáročia sú maľované vajíčka symbolom jary a Veľkej noci. Lenže tak ako móda, aj výzdoba veľkonočných vajíčok podlieha trendom. O tých tohtoročných sme sa porozprávali s interiérovou dizajnérkou Ildikou Róža. Takým aktuálnym trendom je trend prírodný, ktorý svojimi farbami reprezentuje farby zeme. Začína od škály farby vaječnej škrupiny cez travovo-zelenú až po hnedú. V tomto duchu je dobré ponechať slepačie alebo aj prepeličie vajíčka v ich prirodzenej kráse, biele alebo svetlohnedé. Ak sa vám zdajú takto vyzdobené vajíčka príliš obyčajné, môžete ich domaľovať hnedou farbou. Takto pripravené vajíčka sú vhodným doplnkom atraktívnej dekorácie, ktorá sa zakladá tohto roku na vtáčom hniezde, uvitého z ohybných vetvičiek krútenej vrby, doplnené o prírodné prvky, ako je napríklad mach, listie, biele cibuloviny. Čím ďalej, tým menej sú atraktívne klasické červené vajíčka. Ak sa predsa len rozhodnete pre červenú, skúste ju trochu oživiť. Skúste tieto vajíčka zafarbiť v kombinácii so striebornou alebo sivou. Ozdobte ich módnymi prúžkami, bodkami alebo kvetinovými vzormi. Ak máte dosť trpezlivosti a chceli by ste dosiahnuť drsnejší, rustikálnejší efekt, môžete skúsiť zdobenie servitkovou technikou. Ak je váš byt zariadený v štýle minimalizmu, nemali by chýbať dekorácie malované čierno-biele pruhované vajíčka. Tie zaneprázdnenejšie gazdinky môžu zvoliť zdobenie čiernou fixkou. Pre tie náročnejšie ponúkame skvelý tip na naozaj originálne vajíčka. Potrebujete iba zelené listy petržlenu, ďateliny alebo iných byliniek, silonky nastrihnuté na 4 časti a natvrdo uvarené vajíčka. Na vajíčka uvarené natvrdo priložíme lístky a opatrne ich navlečieme do pančuchy. Konce pančuch zaistíme pevne gumou. Oplatí sa vajíčka farbiť do tmavohnedého tónu, nakoľko biele otlačky listov vyniknú najviac v kontraste s tým tmavším podkladom. Najkrajšie hnedé sfarbenie dosiahnete pomocou kávy. Niekoľko dávok studenej silnej čiernej kávy môže dať vajíčku veľmi peknú podobu. Veľkonočné vajíčka však nemusia mať vždy iba klasickú podobu. Pri troche fantázie z nich skúste vytvoriť zvieratká. Na jednofarebné vajíčko fixkou nakreslite milú zajačiu tvár, z filcu si vystrihnite uši, ruky, nohy, ktoré nalepíte na vajíčko a v podstate dekorácia je hotová. Pri troche kreativity tak môžete zvieratká rozšíriť na celú zoologickú záhradu. Ak sa vám pri maľovaní vajíčok podarí nejaké rozbiť, nevadí. Aj z obyčajnej škrupiny sa dajú vykúzliť jednoduché, ale pritom skvelé dekorácie. Hornú tretinu vaječnej škrupiny odstránime, odsekneme, umiestnime takto vzniknutú minivázu do kalíška na vajce, do ktorého opatrne následne nalejeme vodu, napokon do nej vložíme malé kvetinky orgovanú, sirvotie, konvaliniek, buď jednotlivo, alebo zmiešané budú tvoriť veľmi pekný doplnok pre stierania. Podobným spôsobom sa dajú dať do škrupinky knôty na sviečky, do ktorých potom nalejeme horúci zafarbený vosk. Necháme vychladnúť a vajíčkovo-sviečková dekorácia je na svete. Tak verím, že sme vás inšpirovali a že aj vďaka redaktorom Rádia Viva prežijete pestré a hlavne veselé veľkonočné sviatky. A keď vyschne aj tá najpremočenejšia blúzka, modriny sa začnú strácať, voňavky prestanú príkro páchnuť, sme tu so Svetom Viva opäť. Vo štvrtok večer a v sobotu popoludní. Peknú veľkú noc želá Alexander Štefuca.